Uchádzači v teste. Čo? Krúžkujeme. Nekrížikujeme. Kto krúžkuje, boduje. A kto má bodov dosť, získa. Čo? Získa zľavu? Ako? No čím viac bodov, tým väčšia zľava. Či? Bodaj by to všade bolo, tak ako v lekárňach Dr. Max. Tu za svoje body, ktoré zbierate pri nákupoch, získate vždy väčšie a väčšie zľavy. S novým, lepším vernostným programom Dr. Max Club. Ste v dobrých rukách.